Piatý ročník bol rok mnohých tém, väčšina sa točila okolo otázky, že čo chcem robiť po škole. A ja som to mal tak, že vedel som si predstaviť robiť úplne hoci, čo sme vlastne momentálne mali ako klinický blok, alebo niečo čo najviac všeobecné. A myslím si, že to som mal trošku vnútorne tak nastavené kvôli tomu, aby som si čo najviac užil tú školu. Prišiel som počas tohto roku aj k záveru, že nedá sa vedieť robiť všetko, minimálne nekvalitne. Vždy som vedel, že sa chcem starať o mentálne zdravie ľudí a v tomto duchu teda som absolvoval aj 2 stáže na psychiatrii. Je to iné, ako som si predstavoval, ale je to niečo, čo by som niekedy počas života chcel skúsiť. A tak som to mal pôvodne, že dobre, tak najprv urobím nejaký iný odbor a potom pôjdem do tej psychiatrie. A mal som to tak možno aj kvôli tomu, že sa na mňa lepila aj tá stigma, že psychiatria tak to není taká tá veľká medicína, takže potrebujem si najprv dokázať, že viem robiť aj tú veľkú medicínu a potom môžem ísť robiť tú psychiatriu. No, takže po týchto 2 stážach prichádzam k záveru, že je to tiež medicína a je to niečo, čo by som určite chcel robiť a minimálne to skúsiť robiť. Možno, že to naozaj není pre mňa, ale mám taký pocit, že nebudem proste spokojný, dokým to nevyskúšam. Takže o tom bol pre mňa tento rok, dojsť k tomuto záveru.